kamoši, to som vám Matej a toto video bude o ice creamovi. Ako som vám hovoril, teda ja som vám nehovoril, najprv si zmením môj avatar. Čo sa mi more deň? Musím si vypnúť a zapnúť zase roblo. Čekajte. Tak. Ne, takto. Ne. Takto. Dobre. Ideme. Takže ideme na to, neviem, kde to je, musím tu hľadať. Takže už sme vlastne tu. Aha, že musíme nájsť nejakú mapu. Ideme na to. Ja som dlho nehrala ice cream. Takže môžem si zobrať mapičku. Takže... Počkajte.
driving me crazy! Toto už bude koniec. Nazdar!